Prečo? Prečo nič nemôže byť také, ako chcem? Čo som spravil proti tvojej vôli, Bože? Svätý Michael Archaniel, chráň nás boj proti zlobe a proti úchladom diabla. Buď nám záštitom. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty potom, knieža nebeského vojska, satana a iných duchov zlých, ktorí ku skaze duši svetom blúdia, božskou mocou do bekoza. Ničil som len to, čo ničí nás. Chcel som vykoreniť zlo pôvod všetkých vojen. Sveta církev, čo nedrží v úcte, nivočí tvoj odkaz. Nerobte si modlí. Nestávajte vyrezávané podoby a pomníky, veď ja pán som váš. Nepovedal si to ty. Kto to hovorí do tmy? Kto to k nám predráva? Boh náš pán, a či my sami staviame si katedrály ničo ty? Ktorý pán šepká ti do ucha a núti ťa činiť? Otče. Matúš, syn môj, odpusť. Prepáč, že som nebol pri tebe. Čítaš a veríš, vidíš a veríš. A sú to iba zmysly ľudské, čo svietia ti na cestu. Nič viac, nič menej. Tak je písané, ako vravím. Môže byť zmesa a kosti, keď veríš, že vedie tvoje cesty. Môže držať v ruke pero a písať. Či ľudia píš, a ľudia tiež tak činia. Syn môj, nie, nie. Bože, znova mi to nemôžeš urobiť. Prosím, vráť mi ho naspäť. Vidíš, počuješ a konáš, čo chceš ty sám. Uprostred všetkého si a v strede samého seba. Bytím budeš a bytím zájdeš. Rozum nemôže pochopiť, slovo vyjadriť, srdce precítiť, pero opísať tie ohavné skutky, odhadnúť škody, ktoré tento zlostný človek, ktorý neverí v Boha na nebesiach a nebojí sa trestov pekelných, popáchal svoje nadutosti a tvrdošinnosti. Preklínam ťa, čak. Preklínam ťa, čak! Dosť! Prestaň! Biskupa nikdy nemôže prekliať, rozumieš? Nikdy. Za čo stoja také sveté stánky? Kam sa chodia modlíkať tí, ktorí mi zabili najbližších? Abu, obodejú ich synov a nakoniec aj toho môjho! Lebo som ho nemohol držať za ruku. Nemohol som s ním byť, keď umieral! Čo je to za chorý svet, kde otcovia vidia umierať svojich synov? Chrámy, tie chrámy, chodia tam také isté zrúdy, ako som ja. Preto som zapálil Nitrianskú katedrálu. Preto som zbúral hradby, ktoré chránia jedine tak pýchu cirkevnej moci. Bože, Bože, som tvoja zrúda, tvoja malá zrúda! Vádzaš mi svoju vinu, Matúš. Pre koho tiekla Omodejová krv rozhrávnu? No tak sa rozpamätaj. Mlč. Prečo mlč? Abba, tvoj priateľ. Mlč už, lebo ti zabudnem ten tvoj kríž priamo do srdca. Budem piť tvoju krv. Celý sa ňou natriem, než vyrazím proti tebe do boja. Nedorazil si tam, pretože si to nestihol, alebo pretože si to jednoducho nechcel. Ja som ťa potreboval. Skúšaš ma? Chceš ma zlomiť? Ale ja som tvoj obraz, len tvoj. Nechcem ťa, Bože! Nechcem, počuješ? Ty si Boh, ktorý to náš zázrak. Národom dal si zvedieť svoju moc, rámenom svojim. Vezmi si krst aj moje sľuby. Sľuby, ale nesplnil som ti len toto, čo ty mne, to je tá tvoja spravodlivosť! Zachrániš uviedený ľud a poníšiš oči vyšmači. Veď kto je okrem teba, Pane Boh? Zbúra všetky tvoje hradby, ale diabol mi zostane svetkom. Chceš ma trápiť, tak sa ukáž. Chceš počuť jeho hlas? Tak počúvaj. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Zlo je len relatívny pojem. A človek, ktorý sa ocitne v zúfalej situácii, často koná zúfale činy. Viera v našu pravdu neospravedlní to, čo sme raz spáchali. Moc Matúša Čárka definitívne zlomila a žil smrť.
1594, kde si na politickom pánstve kastela Peter Bogy očakáva tajnú návštevu. Jan Korvinus lebo poveruje a užíva si lásky Bianky z Korzovej.